Keby si ty mal vybrať, tak si vybereš pizzu s ananásom alebo špagety s kečupom a prečo? Špagety s kečupom určite. Pizzu s ananásom nemám rád vôbec. Priznám sa, že obidve som skúšal. Asi radšej by som si dal ten ananás na pizzu. Pizzu s ananásom určite nie, takže špagety s kečupom už som asi nemal veľmi dlho, ale ako dieťa som to mal celkom často, takže určite špagety s kečupom. Špagety s kečupom a ešte by som si dal do toho nakrájený párok. Kedysi som to tak jedával. No, ananás na pici to mi moc nesedel. Aj. Nemám problém s tým. Aj pizzu s ananásom si niekedy objedám, takže nie som až taký vlastne žiadny kuchár, takže mne to vôbec nevadí. Asi špagety s kečupom. Asi lebo aj od malička vlastne sme to mali, myslím, že na jedálničku viaceré deti a bolo také jednoduché jedlo. Čiže špagety s kečupom so syrom asi. Ja teraz, keď poviem popravde, vo Švédsku som sa naučil dávať si na špagety kečup. Takže asi to je pre mňa to, čo by som si vybral. Ako ananás mi tiež nevadí nejako, ja v podstate zjem všetko, ale keď tak ten kečup na tie špagety. No, asi špagety s kečupom by som si dal. Je to také podľa mňa už zdomasnené u nás a myslím, že to je asi tá lepšia kombinácia ako pizza s ananásom. No, ja by som si dal obidve tieto veci a niekedy aj spolu, lebo jedlo je moja veľká slabosť, takže nemám s týmto vôbec problém. Dám si aj dobré talianské zestoviny, ale dám si aj špagety s kečupom so syrom alebo pizzu s ananásom. Ani jedno asi, ale moja mama vždy dávala strašne veľa smotany do carbonár, tak možno to by som povedal, že také po slovenčtele, čo by Taliani asi úplne neuznávali, tak si dám asi kečup na pizzu.